Boxu, dobrém odpoledne Českého rozhlasu Hradec Králové. Karel Sladký vás pěkně zdraví. Všechno je jednou poprvé a vůbec poprvé se podívala do České republiky Ljubica Gurčíková z Prešovska. Mladá maminka se vypravila s přáteli do Královéhradeckého kraje a byla překvapena regionem východních Čech. Česko nikdy osobně nezažila a pod Krkonoší učarovalo natolik, že se sem chce do budoucna vracet i s celou rodinou. Při historicky první návštěvě naší země jsem tuto mladou Slovenku zastihl. No je to pre mňa veľmi výnimočná návšteva, keďže som v Čechách prvýkrát a veľmi sa z toho teším. Teším sa aj z tých našich vzájomných vzťahov, že sú také vrúcne a pozitívne a stále, keď sa navštívime, či už prídu vaši obyvatelia k nám na Slovensko alebo my k vám, stále tu vidno takú pohostinnosť a vzájomné priateľstvo a veľmi príjemné vzťahy. Připomeňme region, kraj, odkud ste. Tam bývam vlastne od kedy som sa narodila. Tam aj pracujem pre miestnu samosprávu ako ekonómka na obecnom úrade a táto práca ma aj naplňa, tá pomoc a našim obyvateľom. A ten kraj, ve ktorém žijete? Áno, do Prešovského kraja. Ten kraj je veľmi pekný, lebo máme blízko aj k Tatrám a máme tam veľa lesov, veľa zelene, čiže je tam dobrá klíma. Proto vypadáte tak dobře a spokojeně. Áno, asi. Cože ste poprvé v Českej republice? Tak v podstate ja mám mladú rodinku, malé deti, čiže my veľmi sme zatiaľ necestovali a teraz, keď som sa vrátila do práce po mojich rodičovských a materských povinnostiach, tak až teraz sa naskýta možnosť ísť ďalej za hranice. A bude třeba pro vás i ta dnešní návštěva Česka, tady východních Čech, inspirací pro to, abyste s rodinkou přijeli do Česka? Určite, je tu veľmi pekne a mne sa tu veľmi páči. Co sa vám tady líbilo? Dnes sme navštívili veľmi zaujímavý kostolík v obci Chotejovice. Možno pre našich obyvateľov by bol netradičný, ale mňa to veľmi zaujalo. To umenie je tam podané trošku inak. Možno to nie je taký štandardný kostol, na aký sú zvyknutí naši obyvatelia, ale na mňa to pôsobilo veľmi pozitívne a myslím si, že sa to približuje obyvateľom aj tej viere. Nie je tá viera tam nijak potlačaná, aspoň ja som z toho nemala taký pocit, ale bolo to pre mňa veľmi príjemné miesto. A jaké jsou kostely u vás, když vlastně teď o tom tak přemýšlíte? U nás sú kostoly také konzervatívnejšie. My sme veriaci, väčšina je veriacich a navštevujú kostoly. Čiže u nás možno je to prežívanie viery také iné ako tuna, také viac citové a my to máme vlastne z našich koreňov, že si to tak pestujeme a sme na to aj hrdí patrične. Vy jste mladší maminka. Jak vnímá mladší generace Slováků Čechy, Česko? Ja myslím si, že veľmi pozitívne. Aj ten český jazyk stále u nás je a pretrváva, čiže aj naše deti pozerajú české rozprávky. Čiže u nás je to tak, aj si myslím, že my to nevnímame veľmi ako rozdelenie tej Československej republiky. Vnímame to, že stále sme zostali takí príbuzné národy a stále si navzájom pomáhame a podporujeme sa. A rozumí mladí Slováci českému jazyku? Určite áno. Áno, aj moje malé deti pozerajú české rozprávky a rozumejú tomu. Ujel mi vlak i poslední metro, ještě jsem nebyl in a už jsem retro.